nosac. Ako hovorím, keď uviažem do strieborná, používam viac tmavšie nožičky. Čiže hnedá partridž, farbená od Hencu. Použijem na štety. Takisto pár srpkov. Keď mám kokdelona, môžem toho? Na marcovky kokdelona nepoužívam, pretože on je práve moc jemný. Skôr na nymfičky alebo na suché. Ale je to vec vkusu. Odvezuješ chvostík? Nie. Nie. Lepšie by bolo biele vlákno nite, biely nanosielok 12 0, keď je čierny, keď sa z toho nerobí. Teraz použijem takisto metalik 0,3, čisto strieborné vlákno. Ty ho natrhováš? Áno. Potrebujem práve, aby mi vznikla takáto štruktúra. To máš, keď po silone prejdeš nechtom, tak mu sa tak zvlní. Takýmto štýlom si viažem presne aj so zlatým a čisto hnedá sliepka. Keď je kalná voda, tak na príves ich použijem ako nejaký priťahovač, spúšťať záberu práve na jalce, hej. Čiže keď je kalná voda, používam tieto výrazné mušky. Ale musí svietiť slnko, musí do tej vody svietiť slnko. Takže teličko. Žiadna veda. Teraz použijem práve najprv jarabicu. Trhám si ju tak, keď mi sú tieto šety moc dlhé, tak si ich dám preč a idem do prečie. A preto, lebo keď si chytím špičku, spravím jeden ovín a sa možno sa tam, kde nestiem. A už potom neviem, či som tu a neviem potom, ako to mám zafixovať. Čiže ja to robím práve naopak. Vždy tam dám brzdu, to znamená, že aby som si zachytil tú niť práve za tie 1, 2, tie odstrihnuté srpky. Hej? Ja chápem, čo si tak. Tak, to ešte nie je koniec, pretože použijem hnedú sliepku, ale ďaleko menšie pierko s tým, aby som si vytvoril tú dvojfarebnosť. Niekto by to práve spravil naopak. Že najprv sliepočku nejakú hnedočervenú a potom to zafixoval, hej, jarabicou.
Prečo? Lebo tá arabica je mäkšia, ona sa mi takto podá a tá sliepočka nie je taká jemná a práve vytvorí túto vec. Čiže my, keď ju dobre vodíme proti prúdu, tak napodobňuje buď pupu, buď potočníka, ktorý behne pod hladinu a tak ďalej. Nie len marcovku. Muška hotová. Žiadna veda. Takisto môžeme použiť a lovím na takéto marcovky aj na zaťažovky. 3,8 gula, 4 gula, môžeme použiť rôzne farby. Jak medená, tmavohnedá, oranžová tiež funguje parádne. Klasické premotávky z klasických materiálov, jak bola tá prvá. Ja by som prešiel na ďalšiu klasiku a to je reták. Reták sa dá naviazať XY rôznymi štýlmi, rôznymi materiálmi a tak ďalej. A to sa budem snažiť vám nejakým spôsobom odinterpretovať. Buď použijeme červený nanosilk, červené nejaké vlákno, keďže mám čierne použité už, tak ostaneme pri ňom. Takisto 12 hačík, hrubší drôt na tú mokrejšiu mušku. Olovom nepodbíjam mokré muchy, buď tam zvolím mostáznú guličku spomínaných priemerov, alebo žiadnu. Ale teraz touto marcovkou, retagom, by sa nepovedali, že to je retag. Čiže použijem UV od Hencu 0,8 červenej farby. Ako tag. Tag. To už je po česky tip, asi nie? Ne. Tam zápasí se to používáme tak na tip. Ale ještě takový čišeš. Tip či tag? Teď se s tipou dělá tak. Chvostik. To nie. Teraz si použijem práve Killer Dubbing, čierna a ten iný štýl. Teraz si to chytím práve do slučky a uvidíme, čo z toho, aké tielko parádne z toho vznikne. Lepšie ako spáva. Čiže nerobím jednu veľkú guču, snažím sa to vlákno roztiahnuť. Ještě jenom prosím, co to bylo za dubbing? 30 Killer Dubbing, čiže čierny. Tak, spravíme si knot s tým, že týmto šamiom rotátorom nekružkujem, pretože má ostré hrany. Na to práve použijem štipec SAF, ktorý má väčšiu plochu. Väčšia plocha, lepší pritlak. A teraz si spravíme... Neťahám si tie vlákna dozadu, hej?
Zafixujem si, poistím si ho. Tak. Krásny veľký chuchvalec. Tieto veci sa lepšie oplatia viazať vo veľkých veľkostiach. Trebárs 8 veľkosť háčiku. Nie 12. Čo teraz, aké nožičky? Opäť sa vrátim k bažantovi, ale čiernemu. Hej? A ak si všimnete, použijem od hlavy, kde má tieto jemnejšie pírka a využijem práve túto časť. Veľkosť pierka volím podľa veľkosti háčiku. Nepoužívam už tie pierka, kde sú tie konce rozdvojené, hej? Kde majú také šípky. Tie nie. Iba tá jednofarba, kde je. Mne sa napríklad osvedčila práve takáto muška na jalce v období, keď sa rodia tie šidielka, ktoré tancujú, jak som vám hovoril minulý rok, oni sú také čierne s takým fialovo-modrým odleskom. A oni sa práve pri trstiny tráví ku kraju brehov, kde sa jalce nevá zdržujú a oni tam ľúbia, oni vidia, oni vtedy vnímajú tú farbu. A im je úplne jedno, aká veľkosť, ona by bola presne táto zachovaná farba. Kľudne nožičky môžete voliť aj vo farbe šedej, jak je Iron Blue Dan, alebo do takej modrej až azúrovej. S bažantom tak opatrnejšie, preto som si tú hlavičku spravil oproti predchádzajúcim muškám trošku ďalej, pretože on ten stred má ďaleko hrubší, jak treba zvír alebo jarabica. Pevnejšie perie, hej? Hlavičku. Samozrejme, keby človek chce, tak sa s tou hlavičkou vyhrá viac, vyformuje sú lepšie, ale nie, aby nebola moc veľká. Používáš UVčko na klasické látky? Som tak naučený. Jo? Tým, že som použil práve UVC, tak ten tak mi pod tým UVčkom troška nasvieti sa, hej? Neviem, ak by som ho mohol... Ešte túto na kamere to svieti, podľa mňa. Áno, takto. Čiže perfektná muška práve v období, keď lietajú okolo krajov tie šidielka. Čierno-modré. Troška si toho bažantíka popravíme. Keď chceme kratší ten, tak môžeme tie vlákna vytrhnúť. Mierne vyčešeme. Tým, že ten bažant je tvrdšie perie, keď uťaháme proti prúde, viac vibrácií. Muška hotová. Je to úplne taký spôsob, až ako palmer, keby človek sa snažil nakrútiť, hej? Perfektne, toto sa mi ľúbi. No. Prejdeme na ďalšiu mušku, na ďalšieho red taga.
12, hrubší drôtik. Kto aký drôtik preferuje? Jaký háčik? Hej, ja rád používam práve tieto Bell 200. Dajú sa použiť kľudne aj suché mušky, teda suché háky, ktoré majú tvrdšie, pevnejšie drôty. Teraz použijem ako tag Spectra Flash 08 červenej farby. To sú hrubé vlákna, hej? Vôbec nevadí, keď použijete 3-4 vlákienka. Snažím sa vždy pridržiavať hore hociaký materiál, aby mi nesklzol ani doprava, ani doľava po háčiku, alebo vždy smerom hore. Tak. Teraz to ideme strihať. Každý by to už teraz odstrihol. Ja to ešte teraz strihať nebudem. Prečo? Lebo keď začnem nejaký materiál ďalší nanášať, sa mi to môže ešte sklznúť. Hej? A keď to budem nanášať, si ho práve môžem ešte držať a troška šponovať, aby som ho mal stále hore. K tým, že tento Spectra Flash, Spectra vlasy sú presne majú takýto charakter. O to sa mi jedná. Použijem Spectra Dubbing 45K, čiže čierny, bronzový efekt. Vôbec to nevadí, ja rád si nadabujem, potom si prichytím kružkovací materiál. Tento kružkovací materiál Tencel Holographic, takéto veľmi zaujímavé farby, príjemnej. Čiže dá sa povedať zelenej farby, hej? Tak, spravím si tielko. Zo Spectra Flashu žiadna veda, umelé vlákno. Hej. Tak. Teraz taká zaujímavá vec, že keď som si spravil to kružkovanie, či si ho robím Tinselom, či si ho robím patinou, či si ho robím hocičím, ja si to ešte neustrihnem. Prečo? Lebo chcem práve dosiahnuť ten efekt mosaznej guličky, ale nestím, aby to bola mosazná gulička. Kde ho odstrihnúť? Niekto robí väčšie tagy, menšie, ja jednoducho chytím nožnice, kolmo na háčik, zarovno háčika. Teraz použijem perie. Škorec zelenej farby, čierno-zelený,
Keď som bol v Poľsku, som z toho viazal, tí boli z toho úplne mimo, lebo nevedeli, čo to je za vtaka. Keď som mi ukázal, ako viete, čo to je za vtaka? A jeden z pána, že ja viem, cikorka. To mal cikorky ďaleko. Čo to je vlastne? Škorec. Škorec. Tam potrebujeme dosiahnuť práve tú zelenú farbu, tie odlesky tej zelenej farby, hej? Čiže žiadna veda, žiadne všetko proste veci, jak moderného charakteru, tak klasického, ktoré sa stretať môže okolo vás lietajú, ste o tom nevedeli, hej, a dajú sa použiť. Jak straka, tak čierny bažant a z toho dokážete uradiť už za toľko variácií funkčných mušiek, že človek nemusí ani pri tom nejak dlhodobo rozmýšľať. Chytím si pierko, zas spodkom. Nakružkujem. Zafixujem 2 ovinmi. Tak, poistím si to uzlíkom. A teraz využijem tú neodstrihnutý tinsel a spravím si krásnu hlavičku. Stratený uzlík. Nie cez hlavičku, ale pred hlavičku, hej? Čiže keď používam nanosilk, napríklad bielej farby, a tým, že ho spravím ten stratený uzlík na očku a prem pod, stiahnem si, on sa mi pekne ten nanosilk zareže pod to. Kľudne stačí jeden uzlík, aby som tam nespravil dvojfarebnú hlavičku. Odstrihnem hore. Tak. Chytím uvečko. Áno, z jedného kusu. Preto z jedného kusu, lebo keby si to potom prichytával, všetko, tie matrace tam kopí, jednoduchá tá hlavička bola moc obrovská. To je základ, tie proporcie tej mušky musia nejako byť, hej. Nehovoríš, niekedy treba tí nohy zdvojnásob, niekedy ryba to má radšej, keď to je presne z prírody kopia, niekedy práve naopak. A tým, že to je pekný tinsel, tak on troška aj prisviecuje tá hlavička sa, hej. Pekná takáto perletevo zelená hlavička, muška hotová. S odleskami do zelenej. Hnedé telíčko. Krásne, keď si to človek na dennom svetle by pozrel, tak je to úplne hra takých farieb. Teraz si spravíme reták, ktorý ja hovorím, že krvavý reták. Presne tak. Počkaj chvíľu. Jalcová muštička. Čo použijem? Takisto mokrý hačík. Použijem mosáznú guličku krvavo-červenej farby. Malo kto možno, že na to aj chytá. Ale krvavo-červená farba funguje. Veľmi dobre.
Ja osobne viac chytám MPčka ako jalce, belice, mreny práve na mušku, hej. Nemusí to byť vyslovene stále len o tých pstruhoch. Dá sa vyšantiť aj na bielej rybe alebo na dravej rybe. Prepočul som, to je plastová gulička? Nie, je to mosadzná. Je to Mossad Hens 2.8 červené anonizované farby. Ako tak použijem Marabu červenej farby, nie UV. Odstrihnem, zatočím, aby sa mi lepšie s tým pracovalo. Domerám si dĺžku, prichytím. Krásny tak, ktorý pekne pracuje. Hej. Vôbec neriešim, že to musí byť pekne zastrihnuté rovno. Nie. Nie. Pri tomto type mušiek nie. Takýmto štýlom rád viažem trebárs aj nymfičky, jak orange tagy a podobné veci. Nemusí to byť vždy len tagová niť. Už ste videli, ak som použil UV Ice Dubbing ako tak, Marabu ako tak, Spectra Flash Hair ako tak. Teraz použijem kombináciu takisto syntetického materiálu od Hensu. Je to Peacock, kombinácia farieb. Kľudne si ho môžete namiešať aj vy z rôznych iných spektra flashov. Je to hnedo, fajnová farba. Tento typ dubbingu ja sa snažím vždy nadabovať, nakrútiť úplne minimálne, aby mi vznikol iba taký jemný valček. Ešte predtým použijem takisto patinu. Takéto označenie, je to gunmetal, takéto krásnej farby. Prečo to dabujem práve takýmto štýlom? Preto, lebo som použil Marabu. Ja potrebujem, aby na tej muške pracovalo Marabu, nie ten Spectra efekt, hej? Lebo ten Spectra efekt, tým, že to je umelé vlákno, ono dokáže sa namotať na to Marabu a dokáže ho zabiť. Tielko hotové. Jeden podvín, jeden navín. Jemné kružkovanie.
použijem takisto opäť škorca, ale práve nie zelený, ale práve tieto biele konce spod krydiel. Využijem aj tú spodnú časť namiesto CDC. Kľudne si tú časť, ktorú som sa neodstrihol, vidíte, ja si ju pichnem pod guľku. Teraz opäť ten istý dubbing četielko. Spravím si jeden ovín, druhý ovín. Klasicky každý by nehal niť pred. Ja vždy prvý ovín, teda naopak, niť pred, ja keď robím prvý ovín, naopak, niť za, pred a teraz klasicky. Čiže ja vás spravím taký dvojfix. Nielen zafixujem to pierko, ale keď si ho pekne prejdem, tak mi tak ostane. Neodstrihujem to biele. To je tam podstatné. A použijem opäť Spectra Flash červenej farby. Pár vlákien. Niekto by teraz, jak nadabuje, už by ešte kružkoval. Ja ľúbim mať vo zvyku, nadabujem, chytím si práve tento uzlikovač a spravím si tedy uzle. Hej? Tak. A krvavý reták, ktorý pracuje práve v tom arabu, to tam potrebujem. To je ten efekt. Hej? Muška hotová. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na jarnom majstrovstve kole na Jalcoch, na súťažach.